pes, ja neviem. A teraz jak proste povedať, že ja mám pravdu. Veď vlastne toto sa môže potvrdiť. Jedna z týchto pravd sa môže potvrdiť. Konzervatívec povie, hodnoty sú rodina, cirkev. Vy musíte toto, toto robiť. Proste tu sú isté veci, ktoré sú potvrdené tradíciou. My musíme na nich bazírovať. A povedzme, že by som im uveril a zvyšok, ktorý mu neveril, ten tých by presvedčil. Alebo by prinútil. Silou. A nakoniec by to dopadlo dobre. Teda, a pre koho dobre, to je zase taký, ale predstavme si, že by sme sa dostali z nejakej, by sme sa dostali z tých problémov, ja neviem, by sa vyriešil, by sa začala zlepšovať situácia v tejto sfére, v ekologickej sfére, v hospodárskej sfére, v politickej sfére, ľudia by boli tolerantnejší a tak. Aj keď má konzervativizmus isté obmedzené východiska v pohľade na celý svet, keby sa to podarilo. A čo keby sa to podarilo niekomu druhému? Pardon, niekomu druhému. A tiež by to proste zlepšilo situáciu. A teraz, jak my máme vedieť, že máme túto perspektívu, že jedno z našich riešení, keby sme absolutizovali, by to všetko vyriešilo. Jak máme vedieť, kto z nás to má pravdu a kto má právo to presadzovať? A najhoršie je zasahovať do slobody druhého človeka. Na to celé postmoderné myslenie, sa môžem tomu venovať, je zamerané týmto spôsobom, že my nikdy nedosiahneme absolútny stav. Ako Derrida hovorí jednoducho, tam vždy, dáva za pravdu Levinasovi, vždy dáme do popredia skôr etiku než politiku. Politikou nikdy sa nezavďačíme všetkým. Vždy bude niekto, kto je obidený, kto na to dopláca. Politika proste nevie spraviť také absolútne riešenie. Jednoducho vždy tam bude niekto taký. Takže neverme v to, že proste nejaká budúca spoločnosť toto vyrieši. Levinas podobne, Levinas je vlastne, ja môžem organizovať, riadiť svoj život a snažiť sa žiť čo najlepšie, ale ten druhý človek je, to je pre mňa úplne niečo neznáme a ten jednoducho, ja nemám právo ho ovplyvňovať žiadnym spôsobom, pretože zasahujem do niečo, čo ja nepoznám, čo je pre mňa úplne mimo, čo je úplne cudzie a iné. A to isté on by ma mal takto vnímať, pretože takto je jednoducho. Ja nemôžem mu vnúcovať šťastie, pretože neviem, či moje šťastie je správne, ako to nevie ani on a ani ten. Čiže čo s tým, v jakej takej situácii postupovať, veď oni vlastne majú pravdu, veď ako jak môžem ja druhého človeka, aj Derrida, jak ja môžem, kedy sa nám pozdravilo dosiahnuť ten absolútny pojem, ten toto, čo je také, kedy zmeň, ako dáva príklad s identitou a identifikáciou, identita je niečo, toto je toto, ja som, ale čo ja som, ja sa môžem iba identifikovať, som človek, som, ja neviem, študent, som pracujúci, som veriaci, som záhradkár, som pingpongista, som ja neviem kto. Ale nič vlastne nie je to, čím som úplne, absolútne. Čiže stále je to len nejaká podoba môjho daného stavu. Čiže tam nikdy nedosiahneme tú to absolútno. A v politike, keby sme si toto uvedomili, teda potom o čo sa máme snažiť? Veď však to, keď budeme sa snažiť o nejakú absolútnu podobu niečoho, a to sa, jak vôbec sa k tomu dostať, tak to bude končiť zle. A teraz, jak v takejto situácii postupovať ďalej, postmodernej takejto? Keď proste poslední filozofii našej doby si toto tu myslia. Čo my teraz máme? My máme ešte si myslieť, že vieme dať čo viacej, že však to vedie do pekla niekam, alebo čo. A potom sú tu aj iní myslitelia, ktorí hovoria, že je dôležité bojovať z presvedčenia za nejakú dobrú vec. Presvedčenie je niečo viacej než dané zákony danej doby. Napríklad Antigona, ktorá chcela pochovať svojho brata, Sofoklova Antigona z tragédie Antigona, ktorá trvala na pochovaní svojho brata, aj keď vedela, že to môže spôsobiť nejaké nezrovnalosti, dokonca vojnu. A napriek tomu, že bola upozorňovaná, aby to nerobila, pretože sa to tu nesmie spraviť v danej dobe, ona vedela, mala tu presvedčenie, že to musí spraviť za každú cenu. A
predsa mala to presvedčenie, aj keď jej druhý brat presvedčil, že to spôsobí iba zlo, napriek tomu trvala na tom, že to je jej jednoducho základná povinnosť, že to musí spraviť. To isté máme z našej slovenskej histórie príklad Juraja Janošika, ktorého môžeme považovať za takého len zlodeja, ktorý vlastne škodil, pretože ohrozoval tých bohatých a bral im peniaze. On si ako keby, keď sa na to pozrieme z pohľadu danej doby, odhľadnúc od toho teda, že bol pozitívne vnímaný daným chudobným ľuďom, pracujúcim, teda nie tým, ktorý ho kradal, tak on vlastne si neuvedomoval, že ten človek, ktorý je aristokrat alebo nejaký šlachtíc, vie, od malička je vychovaný správnym spôsobom, vyberané spôsoby má, pohybuje sa vo vyššej spoločnosti, má nejaké vzdelanie, hovorí vybraným jazykom. On teda asi vie, ako spravovať spoločnosť a nie nejaký rolníček, ktorý si okopáva, a on nevie vôbec nič vlastne. Nevie o tom, aké to je ťažké mať na starosti toľko, ako organizovať celú zem. Jak on mohol takýto obyčajný vyvrheľ spoločnosti, ktorý ani nepracoval, pobehovať po lesoch a okradať týchto bohatých, ktorí vedeli vlastne, jak to robiť. A predsa ho dneska vnímame ako hrdinu. Teda to také otázne, že vlastne čo je tam? Sú tie zákony danej doby sa menia predsa. Ako budeme dnes nazerať na nejakého človeka, ktorý sa pripúta k jadrovej elektrárni, že aby proste nespustili ju, alebo proste aby sa ďalej neznečisťovalo týmto spôsobom, ktorý bude protestovať proti zneužívaniu, ďalšiemu používaniu fosilných palív vo veľkom množstve, proti uhlíku, proti rope. Ako na ňo budeme pozerať na dnes? Ako na proste človeka, ktorý ohrozuje životné prostredie, ktorý ohrozuje súkromný majetok, dokonca životy, a za to môže ísť do väzenia. A v budúcnosti, v tej spoločnosti, ktorá bude iná, sa na neho budeme pozrieť ako na hrdinu. Veď to sú tí ľudia, ktorí bojovali za našu budúcnosť, za náš lepší život. Tak teraz čo? Čo je vlastne lepšie? Tu je to presvedčenie, ktoré ide nad hranice, nad zákony danej doby. Čiže tu by bola možnosť, ale v postmodernom myslení, ako povedať, že ja mám tú myšlienku, ktorá toto spasí, ktorá nás tohoto donesie. Ako? Keď chcem niečo také spraviť, stále mi niekto povie, že ho obmedzujem.